Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes si rozbalíme prvý adventný kalendár tohto roku. A dnes tu mám adventný kalendár, ktorý je plný korejskej kozmetiky. Ukazovala som vám ho aj minulého roku a je to adventný kalendár značky Min. Svojím tvarom je veľmi podobný adventnému kalendáru z minulého roku, ale tentokrát máme iba jednu zásuvku. Všetky informácie o tom, kde tento kalendár viete kúpiť, koľko stojí a čo je vo vnútri, nájdete dole v infoboxe a my si poďme rozbaliť prvé okienko. Prvé okienko, alebo lepšie povedané prvá škatulka, sa nachádza vľavo. Sky Battle Celebrity Perfumed Hair and Body Mist. Táto značka sa nachádzala v adventnom kalendári aj minulého roku. Myslím si, že tam boli krémy na ruky v miniatúrnych verziách. Toto je plné 100ml balenie a je to parfumovaná hmla na vlasy a telo. Také som si všimla, že na škatulke máte taký pekný odkaz The time to start is all the time a uvidíme, či na každej škatulke bude nejaký takýto milý odkaz alebo motivačné niečo. Takže poďme na okienko číslo 2, ktoré sa nachádza vpravo. Ondo Probiotics and Cica Water Soothing Mask. Takže máme tu platenú masku, ktorá je, myslím si, že ikonická pre korejskú kozmetiku a nemal by chýbať v žiadnom korejskom adventnom kalendári. Tretie taktiež široké okienko ukrývalo Min Korean Cosmetics platené tampóniky v takejto veľmi praktickej taštičke. Sú to dokopy 3 kusy a takéto tampóniky zbožňujem. Ja som si nakupovala už aj z AliExpress, ale aj z DM-ky. Proste viete kúpiť kade tade. Štvrté okienko v strede hore. Tak toto okienko bolo až na prasknutie a nachádza sa tu nová značka Meisany Purity Salicylic Acid Cleansing Gel. Je to úplne nová značka korejskej kozmetiky, ktorá vyšla tohto roku a čo je na nej skvelé je, že na každom obale máte rozpísané to základné zloženie, tie základné účinné látky a taktiež aj koncentráciu. Piaté okienko je opäť takéto väčšie, takže poďme sa pozrieť dovnútra. Bar Super Green Deep Energy Cream a toto je prvá miniatúra tohto adventného kalendára, pretože má to iba 15 ml, ale nevadí. Bar je veľmi, veľmi obľúbená značka, veľmi kvalitná. Šieste okienko taktiež ukrýva miniatúru a je to značka Santique I'm Vegan Sun Serum s SPF 50+, a PA 4+. Takže vlastne SPF-ko na leto skvelé. Podľa mňa tých 12 ml stačí na vyskúšanie a potom viete, či si máte kúpiť plné balenie alebo nie. Siedme okienko je trošku menšie, ale ukrýva sa tu plný produkt Mizon Multifunction Formula All-in-One Snail Repair Cream. Takže v podstate slimačí krém na tvár. Značka Mizon skvelá a taktiež slimačie veci viete, že ja zbožne, pretože naozaj účinkujú a vedie dať tú pleť dokopy. Osmička je opäť takéto užšie okienko a ukrýva v sebe veľmi, veľmi obľúbenú značku, je to značka Cosarex Master Patch Original Fit Blemish Cover. Toto je podľa mňa takéto SOS must have v každej zásuvke, pretože tieto hydrokoloidné náplasti naozaj vedia veľmi, veľmi rýchlo zahojiť výrážku, vedia ju aj zakryť. 9. okienko vôbec nehrká, takže ma zaujíma, čo je vo vnútri. A máme tu možno pre niekoho blbosť, pre niekoho možno praktickú vec a je to takáto čelenka na vlasy, ktorú používate, keď robíte napríklad skincare alebo make-up, ja napríklad ich používam stále a táto sa zdá by naozaj, že veľmi kvalitná, pevná. 10. okienko ukrýva značku Kinonix, ktorú som ešte v živote neskúšala a je to konkrétne Camo Cleansing Pad. A je to Cabbage and Moringa One Step Cleansing Pad. Obsahuje až dve takéto utierky. 11. okienko má veľmi krásny odkaz a píše sa tu Good Skincare Over Filters, s čím súhlasím. A ukrýva sa tu značka Ondo a je to Charcoal and Willow Purifying Cleansing Bar for Face. Takže v podstate mydlo na tvár. Toto môžete tak nenápadne možno postrčiť svojmu priateľovi alebo mužovi, pretože chlapi väčšinou používajú iba mydla na tvár, ale tu budú mať aspoň kvalitné mydlo. 12. je opäť takéto menšie okienko a nachádza sa tu značka Just to Cleanse Grain Water Cleansing Oil 20 ml, čiže opäť takáto miniatúra na vyskúšanie. Just to Cleanse, veľmi obľúbená, veľmi dobrá kvalitná značka taktiež. 13. okienko ukrýva prvú dekoratívnu kozmetiku a je to značka Moart. Konkrétne Velvet Lipstick v odtieni Sand Rose R1. Obal je naozaj nádherný a keď to otvorím, tak je to klasický bullet lipstick,
A myslím si, že z korejskej kozmetiky som ešte nikdy nemala takýto klasický lipstick. Väčšinou som mala nejaké tinty, alebo nejaké lesky, alebo tekuté matné rúže, ale klasický rúž ešte nie, takže sa teším, až to vyskúšam. 14 sa ukrýva vľavo dole a máme tu ďalšie plné balenie, je to značka Benton PHA Peeling Gel, takže peelingový gel s obsahom PHA kyselín, ktoré sú veľmi jemné a naozaj skvelé aj pre tú najcitlivejšiu pleť. Benton je takéž veľmi dobrá, kvalitná a veľmi obľúbená značka. 15. okienko je opäť takéto ušie a vo vnútri sa ukrýva niečo pre vlasy a je to značka Rated Green Rosemary Balancing Scalp Pack with Charcoal. To bude možno skvelé pre masné vlasy, musím zistiť, ak sa to presne používa, ale malo by to byť v podstate maska na vlasy. Niečo podobné sa nachádzalo aj minulého roku, ale myslím si, že iná verzia. 16. okienko opäť takéto menšie, ale ukrýva taktiež plné balenie, aj to značka Mizon Intensive Firming Solution Collagen Power Lifting Cream. Takže je to v podstate krém s obsahom kolagénu intenzívny, takže opäť ďalší skvelý produkt. 17. okienko ukrýva ďalšiu platenú masku a toto je značka, s ktorou som sa nestretla a ani neviem, či som vôbec niekedy o nej počula. A je to Dr. Altea Water Glow Aqua Ampoule Mask. A vyzerá to dosť luxusne, takže som na to veľmi, veľmi zvedavá, čo to bude. 18. okienko opäť ušie a ukrýva ďalší rúž na pery od značky Moir, tentokrát v odtieni Ready to Die T4. Tento má iný farebný obal, čo je také celkom zaujímavé a toto je už takáto krásna červená farba, ale nie veľmi výrazná, stále taká nositeľná. Máme to okienko číslo 19, takže sa blížime ku koncu a opäť je to takéto ušie okienko. Benton Deep Green Tea Serum, takže máme tu prvé sérum tohto adventného kalendára, je to značky Benton. Asi to bude plné balenie, 30 ml séra, väčšinou zvyknú byť v 30-tkách, takže super. 20. okienko je dosť ťažké a máme v ňom značku Sioris a je to Fall into the Rose Mist. Sioris je veľmi obľúbená značka, naozaj veľmi dobrá, veľmi kvalitná. Takže toto je top produkt, toto by som čakala možno v 24. okienku, ale uvidíme, čo sa bude nachádzať tam, ale toto je zatiaľ asi najprodukt tohto adventného kalendára. 21. nájdete vpravo dole a opäť tu máme značku Juice to Cleanse Cold Extraction and Compression Biome AC Foam Cleanser for Face. Má to 30 gramov, takže predpokladám, že je to takáto mini verzia, pretože má to svoj vlastný obal, takže asi to bude mini cestovná verzia. 22. žiaľ obsahuje miniatúru a je to značka Benton Ceramid Cream 10,000 ppm, takže obsahuje ceramidy a je to hydratačný krém a má 12 gramov, takže mini verzia na vyskúšanie. Takže mini verzia na vyskúšanie, škoda, že toho tu nie je trošku viac. Predposledné okienko číslo 23 obsahuje platinú masku značky Ondo Adenosine and Zmu Lifting Mask. Neviem, čo je táto rastlinka, ale uvidíme, vyskúšam. Tieto masky sú veľmi dobré, veľmi kvalitné, mala som ich aj minulého roku. A my sa poďme pozrieť, čo ukrýva 24. Opäť väčšie a ťažšie okienko a máme tu ako inak plné balenie, aj to značka Mizon a je to Multifunction Formula Snail Repairing Foam Cleanser, takže opäť slimačia záležitosť, moja obľúbená. A myslím, že od Mizon sme tu mali 4 plné produkty, čo je super, naozaj to by som nečakala. Mizon je trošku možno aj podceňovaná značka, málo sa o nej hovorí, ale je to naozaj veľmi dobrá, veľmi kvalitná značka, takže netreba ju prehliadať. Takže adventný kalendár je prázdny a veľmi potešilo to, že vo vnútri sa nachádzalo až 18 plných produktov a iba 6 miniatúr. A podľa výrobcu tohto adventného kalendára hodnota všetkých produktov vo vnútri je 260 eur, takže ozaj je to pecka. Pokiaľ využijete iba polovicu z týchto produktov a myslím si, že využijete ich viac, pretože tento adventný kalendár bol poskladaný veľmi dobre. Máme tu na čistiace gely, potom máme face mist, máme tu sérum, máme tu množstvo krémov, máme tu platené masky, máme niečo na vlasy, niečo na telo, máme tu aj dekoratívku v podobe dvoch rúžov a máme tu aj nejaké doplnky ako členku na vlasy, platené tampóniky.
Takže naozaj všetko sú to praktické veci, ktoré viete využiť v rámci svojej bežnej rannej aj večernej skincare a spoznáte množstvo nových značiek a množstvo nových produktov. A až máme to aj SPF-ku, zabudla som. Takže myslím, že naozaj veľmi dobre poskladaný kalendár, je tam všetko. Myslím si, že nebol tam očný krém. Toto jediné sa mi zdá, že tam asi nebolo, pokiaľ si dobre pamätám. Ale ináč naozaj to obsahovalo všetko, čo potrebujete na základnú a veľmi dobrú skincare rutinu. Pokiaľ máte radi korejskú kozmetiku, tak naozaj toto je adventný kalendár, ktorý by ste nemali minúť, pretože tých korejských adventných kalendárov je pomerne málo na trhu. Myslím si, že sú iba 3, ktoré sa dajú kúpiť u nás v Európe. A myslím si, že aj ten tretí je style, ten som sa pokúšala kúpiť a ten do Európy som zistila, že neposielajú. Takže dokonca sa tu v Európe dajú kúpiť iba dvoje adventné kalendáre. A unboxing toho druhého adventného kalendára uvidíte o pár týždňov. Takže medzi tým máte dosť času, aby ste si rozmysleli, či tento adventný kalendár chcete alebo nie, ale naozaj je plný veľmi dobrých značiek, kvalitných produktov a ja som z neho oveľa viac značená ako z toho minuloročného a myslím si, že napravili chyby, ktoré minulého roku urobili, pretože tam bol ten pomer plných produktov ku miniatúram o dosť horší a teraz tu máme 18 plných balení, takže wow. Budem rada, ak mi dáte vedieť do komentáru, o akom adventnom kalendári tohto roku uvažujete, či pôjdete aj do nejakých drahších, alebo sa pohybujete skôr v takých drogerkových cenách. A taktiež ma zaujíma, či si zvyknete kúpať adventné kalendáre každý rok a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!